LOM začínal už 2011, takže teraz to bude 15 rokov, ale je možné, že si zachytil LOM vtedy, lebo vtedy sme začali robiť aj nástroje a takéto veci, že LOM začal ako label v tom 2011, ale bol to len ako label, čo primárne na Bandcampe šíril veci, občas nejaké fyzické médiá, ale hej no. Čiže začali ste robiť aj nástroje, aj predávať veci? Robiť nástroje, predávať veci okolo 2015-2016. Myslím, že to bol taký moment, kedy sa to začalo aj týmto smerom rozširovať. A kedy vlastne založil si LOM ako priestor? Začal si robiť nejaká verejnosť? Tento priestor to bol rok 2018, čiže už je to nejaký čas. Ono to bolo, že pôvodne mesiarstvo, čiže museli sme to zmeniť aj tak ako pocitovo, že aby sa tu ľudia necítili ako v mesiarstve, tak robiť nejaké estetické zásahy a aj to, čo sa tu vlastne bude odohrávať, tak ja si myslím, že ten priestor vlastne sa mení tým, čo tam robíš. Vieš, že ako to začnú ľudia vnímať, ako ty to začneš vnímať. No ako hovoríš, že začali sa tu diať koncerty. My tu máme aj vlastne vzadu výrobu tých nástrojov. Proste tuto sa pracuje. A za mnou je knižnica, ako si spomínal, čo je vlastne ako verejná knižnica pre ľudí, čo zaujíma hudba a sound. No, my ich ako pozývame, ale tá reakcia je taká vlážna väčšinou na tie experimentálnejšie veci, ale na čo tí susedia chodia sem, tak sú také akcie ako je napríklad Bolšak. Že teraz sme tu mali Bolšak, ešte sú tu rozložené stoly a nejaké veci a to je taká akože zrozumiteľná situácia, že každý chápe, čo sa deje, dojdu sem predávať, nakupovať a porozprávať sa, tak na tieto akcie, hej. A tiež vlastne máme teraz takú novú mikrogalériu zvonku priestoru, čo sa volá, že Sluchadlo. A to je tiež taká akože keby naša forma komunikácie s prostredím, lebo to je fakt, že hoci kto môže ísť okolo, zdvihnúť to sluchadlo, vypočuť si tú vec, nemusí akože chodiť niekam, platiť vstupné a teraz 2 hodiny tam sedieť, ale môže fakt len tomu dať takú krátku šancu, nie do tých ľudí tlačiť. Ale skôr tak posúvať tú predstavivosť, že čo môže byť a hudba, aké môže mať formy a to sa myslím, že sa nám darí s tým, čo tu bukujeme. Jedno z takých CD-čok, ktoré mi utkvelo, bol vlastne, že soundtrack z Twin Peaksu, ktorý mali rodičia doma a ja som proste mal, ja neviem, že 6, 7, 8 rokov a ja som nikdy nevidel Twin Peaks ako dieťa. A len som proste si púšťal to CDčko a bol som z toho odpálený, lebo to bolo také podivné. Proste nechápal som, že čo to má byť. A potom, keď som to ako dospelý videl, tak to bolo, že extra nostalgická vlna, lebo proste už len ten soundtrack so mnou mega rezonoval. Takže to bolo také CDčko, čo si pamätám, že som hrozne veľa počúval. A potom proste som počúval tie veci, čo som si myslel, že dospeláci počúvajú, že ja neviem, Pink Floyd a Stinga a seriózne veci. Ale to som rýchlo pochopil, že to nie je úplne že také pre mňa, že dospeláci počúvajú rôzne veci. Ale myslím si, že to veľa detí tak je, že to, čo počúvajú rodičia, že to je akože tá správna hudba. A potom pochopia, že to môže byť aj iné. No a ja som hral akože v punkovej kapele, alebo teda hardkorovej. Na gitaru som hral. Akože chodil som aj na zúšku na gitaru, ale hral som v hardkorovej kapele a mali sme aj že plátňu a turné a tak. A tam som sa dostal aj k noizu, že vlastne na garážach v Bratislave som videl nejaké prvé noizovejšie veci a potom v A4. To si bol na nejakej základnej strednej škole? Na strednej, hej. Čiže cesta pomerne rýchlo od punkovej hudby, ako keby... No, lebo to vieš, že punková hardkorová scéna je taká, že už že extrémna hudba a tam sa niekedy aj vyskytli, že noizové koncerty na garážach pod prístavným mostom.
proste si tomu exponovaný a potom som išiel na Next prvýkrát, čo bolo roku nejak 2007 alebo 2008. Bol môj prvý Next a to ma úplne že odpalilo. A tam si začal vtedy aj sa zamýšľať nad tvorbou? Nie počúvať? Akože však hudbu som robil v tej kapele, ale hej, že takú solo tvorbu, tak to vtedy, keď som chodil do A4, ja som tam aj robil v A4, technika, tak som vlastne videl hrozne veľa koncertov a vecí a to mi otvorilo obzory. Jasné. A tam vlastne po strednej škole si sa rozhodol, že chceš ísť do Hagu, na Sonologický inštitút? Hej, že ja som niekedy, keď som mal 19, som išiel študovať do Holandska a to mi odporučil taký týpek, čo tu vtedy v Bratislave býval, taký Belgičan, že keď chceš študovať experimentálnu hudbu, tak choď do Holandska. Keby jedno z nejakých najlepších vecí, ktoré ti odporúčajú. A vlastne včera aj Martin sa ma spýtal otázku zaujímavú, že ako sa taký stredoškolák vlastne dostane na tú školu, že tam bolo nejaké komplikované to príjmacie riadenie? Tak tam sa nehlasí zase tak brutálne veľa ľudí, že by to bolo že medicína alebo čo, že teraz musia robiť že extrémne príjmačky. Ale hej, že musel si ukázať, že sa tomu venuješ, že máš nejaký prehľad nejakej histórii tej elektroakustickej hudby a hlavne akože, že tam nejdeš len preto, lebo nevieš čo so životom a nevieš vieš, do čoho píchnúť, tak idem teraz sem, že si fakt motivovaný tam ísť. Aj tam sa ti vlastne ešte nejak zmenilo nejaké vnímanie hudby všeobecne? Alebo... No jasné. No. Ako vnímaš toto obdobie vlastne, že čo ti to dalo? Tak vieš, že proste si niekoľko rokov vystavený experimentálnej hudbe, tak jasné, že ťa to ovplyvní, aj sa učíš o histórii nejakého soundartu a súčasnej hudby a to všetko nasávaš, skúšaš si veci a to je vlastne prístup nejakým najlepším štúdiám, nie? Aj štúdia super, aj učiteľ je úplne brutálny a aj spolužiaci, vieš, že to všetko dokopy, tak veľa možností vlastne hrávať na nejakých mini koncertoch, kde to není také, že musím teraz spraviť nejakú brutálnu vec, ale skôr si niečo chceš vyskúšať. Že veľa takých priestorov, že si môžeš len vyskúšať nejakú vec, že či to funguje. V Hagu, keď som bol, tak my sme tam mali aj taký predmet, že robíš s elektronikou. A tak vieš, že som tam sa naučil niečo o dizajnovaní obvodov a tak. Ako veľmi zľahka. A hej, tam som spravil elektrosluch a potom už ďalšie tie nástroje sa rozvíjali tuto na Slovensku, keď som sa vrátil. Jasne. A potom ako sa napríklad pribieha, keď sa vrátil na Slovensku, že si študoval potom niekde, myslím, že v Poľsku si chvíľu mal? Hej, to som bol na Erasme počas toho štúdia v Holandsku. A potom na Slovensku vlastne ešte chvíľu si nejak pracoval niečo s hudbou alebo niekde ako s technikou? Hej, ja som vlastne nikdy som nebol normálne že zamestnaný, čo sa týka hudby, okrem ak nerátam tú A4, tak ja som si založil masteringové štúdio a živil som sa tým, že som robil masteringy. A to som mal vlastne u rodičov, vo svojej bývalej detskej izbe som si ju prerobil na štúdio, spravil som si tam akustiku, kúpil som si proste dobré repráky a začal som to akože tak na kolene robiť. Lebo ja som aj študoval mastering na škole, že som to mal ako taký voliteľný predmet. Tak som si myslel, že mám proste na to nejaké vedomosti, aby som pre nejakých začínajúcich ľudí toto vedel robiť. A tým som sa živil, no. A vlastne vtedy si mal nejakých ľudí v Bratislave alebo na Slovensku podobných, s ktorými si zdieľal presne, že mastering alebo experimentálnu hudbu? No jasné, tak to s ľuďmi, s ktorým som založil OM, to boli Danky a Orlok a Vládko, takí proste moji blízki kamoši a s nimi sme riešili organizáciu akcií a
všetkého. Kedy možno bol ten moment, kedy si už zistil, že vlastne vieš vlastne aj vyžiť z aktivít svojich? No asi keď sa tie nástroje začali robiť, že vo väčšom, že proste začal som tie mikrofóny robiť viac ako že 10-20 kusov, ale začali to byť že 50, 100, 200, tak vtedy už som videl, že sa z toho bude asi dať vyžiť, ak ten záujem bude nejaký konzistentný. A teraz je to ako full-time zdroj, že tieto aktivity. Toto boli vlastne kedysi mrazáky, kde sa uskladňovalo rôzne mäso a tak, a my sme to prerobili, že na sklad a záchod. Tak a toto vlastne je pracovňa, kde sa vyrábajú veci, tie nástroje, čo som spomínal. Tuto je môj stôl. Neviem. Tuto sa balia veci. Taký proste pracovný bordel, čo tu je. Myslíš, že keby napríklad aj nevyšlo napríklad akože predávanie tých nástrojov, že by sa takisto venoval vyrábaniu tých nástrojov, alebo by si možno prešiel na niečo iné? Tak neviem, no akože teraz mám taký ako backup plán, aj keď neviem, že či by to fungovalo, je, že keby proste tieto masovo robené mikrofóny, čo robíme, že tisícky kusov ročne, že keby to z nejakého dôvodu už nešlo, tak mňa by bavilo robiť aj také, že nejaké custom jednorazovky pre ľudí, alebo také proste, že skoro až také, že na poli artwork, na poli nástroj, že vytvárať nejaké veľmi špecifické riešenia. Že to ma dosť baví. Aj teraz ti chodia nejaké na mieru zákazky napríklad? Hej, chodia akože, že chce niekto custom spraviť na nejaké nahrávanie vec a tak vymýšľame, že čo sa dá spraviť. Vieme potom si pozrieť nejaké? Rozmýšľam, čo také zaujímavé. Oni nie sú až tak zaujímavé vizuálne. Vieš, že je to proste len taká modifikácia na niečom, čo existuje a že sa tam proste dá iný konektor a inak sa to vyrieši, ale neviem, či mám niečo také super vizuálne fascinujúce. Priznám sa, že väčšinou, keď začnem tie veci dizajnovať, tak ide že čisto o tú technológiu, aby fungovala. Že proste najprv som taký, že musí to najprv si overiť, že či to vôbec funguje tak, ako má. A tá estetika ide trochu bokom. Ale potom, keď sa na to pozerám, tak vidím, že nejak podvedome tam tú estetiku aj vkladám. A proste sa to tam nejako pretaví. Ale v prvom rade to musí byť, že funkčný dizajn, nejako formálne. Mal som túto inštaláciu s telefónami, že to bolo vlastne v Opave. Také priestory, kde boli kedysi telefónne budky a teraz to je galéria. A vlastne táto inštalácia bola inšpiráciou pre našu mikrogalériu Sluchadlo, čo sme teraz tu otvorili v Lome. Tá funguje ako vlastne, že to si viem vypočuť a... Hej, to je vlastne galéria, ktorá je celé len, že jedno telefónne slúchadlo. A ktoré je zvonku teda nášho priestoru, takže verejne prístupné 24/7. A v slúčke tam ide nejaký pís, každý mesiac sa vlastne mení. Teraz tam máme taký pís, ktorý je že hudobno-poetický, že sú tam vlastne narozprávané autorské básne s nejakým hudobným podkladom. Od takých mladých proste autorov. Hudbu tam robil taký Jonáš Mačinga, taký, že Motvilia sa myslím, že volá jeho artist name. A tak takže teraz je tam taká kombinácia. A na budúce tam má byť Wim Dehaen
ktorý robil Genot Center a on chce spraviť, že interaktívny pís pre to slúchadlo, ktorý bude reagovať na to, čo tam človek hovorí. No ja ako nahrávam celkovo zvuky prírody, aj vtákov a tak a tie netopiere sú obzvlášť zaujímavé, lebo veľa ľudí sa tomu nevenuje až tak z toho estetického hľadiska, že sú ľudia, ktorí sú akože výskumníci netopierov, ktorých počúvajú, lebo ich potrebujú rátať a podobne. Ale mňa zaujíma aj proste ten zvuk, aj čisto ako sám o sebe. A tým, že mám to technický background, tak viem to aj celkom dobre nahrať a spomaliť a pracovať s tým. Takže to ma fascinuje a v tej mojej ako práci hudobnej, v tom, čo hrávam, tak mne sa páči vlastne to, že tým ultrazvukom človek dokáže preniesť ten zvuk vlastne cez priestor, ako keby bezdrotovo. Je také kvázi akustické rádio. A má to také zaujímavé side efekty potom, že ja síce mám len nejaký set reprakov v strede miestnosti, ale zrazu sa ten zvuk ozýva aj z iných častí miestnosti, lebo tí ľudia ho tam demodulujú. A hej, že také odkrývanie takých ako keby... Je to odkrývanie, aj také možno trochu edukatívne o tom, jak ten ultrazvuk funguje. Aj to dáva taký akože iný rozmer tomu celému, no, že keď človek môže sa vlastne do toho aj zapojiť s tým zariadením ako divák. No tak ja by som rád nahrával aj veľryby, len to tu trochu ťažšie. Tie netopiere sú ľahké, lebo to ja viem, že napríklad keď je správna sezóna, tak kam mám ísť a tam proste mi lietajú že pol metra od mikrofónov a viem ich úplne dobre nahrať. Chcel by som nahrať vlky, lebo teraz robím pre také lesoochranárske združenie Vlk takú kompiláciu benefičnú a príde mi, že oni tam teda tie vlky majú vo svojich rezerváciách súkromných, tak by bolo fajn ich aj nahrať a mať ich zachytené na tej kompilácii. By si musel s nejakými polovníkmi asi ísť ich pozorovať. No tak my chodíme do toho lesa vlastne prespávať a že takým štýlom, že dojdeme niekedy po obede a spustíme že uložíme mikrofóny niekde v lese na rôzne miesta, spustíme nahrávanie a necháme ich celú noc nahrávať a potom pozeráme tie nahrávky, že či tam niečo není. A už si ti podal takto aj konkrétne vlka niekedy? Ne, ešte nie. To by som chcel, ale že teraz na tom robím, že tento rok dúfam, že sa mi podarí. Lebo tak oni, vieš, sú hanblivé. Nemám to nejak žánrovo úplne vyhradené. Teraz napríklad sme počúvali nového Daniel Harla album, ale predtým som zase počúval nejaký proste etiópsky jazz a predtým som zase počúval posledný Ego album, ale nie v zmysle, že by sa mi to páčilo, ale proste, že ja si vypočujem aj takéto veci a som zvedavý, že čím teraz žijú ľudia. Štýle, že nemáš nejaké hranice vlastne. Akože proste mám pocit, že niekedy tá hudba nie je len o tom, že je to dobrá hudba, ale že aj to má nejakú akože kultúrnu výpoveď, spoveď o tom, čo sa teraz deje a reaguje na nejakú situáciu spoločenskú. A že paradoxne mi niekedy proste takáto zlá hudba príde v niečom zaujímavejšia ako taká priemerná. Vieš, že, ktorá vlastne je taká o ničom generická. Takže, vieš, že keď si pozriem teraz tie nominácie Radiohead Awards, tak tie veci ma až tak nebavia. A že tie si ani, že pustím si to a nič to ku mne nehovorí. Ten Ego, ten ma naštve, že to je strašne zlé, ale vyvolá to niečo. Ale zase na druhej strane, ako nechcem to obhajovať, že je to fakt zlá hudba, no, že... A možno ešte tento rok máš nejaký projekt alebo nejakú výstavu, výlet, kde sa chystáš, čo je zaujímavé pre teba? Teraz vlastne sme otvorili výstavu v galérii Transit, alebo teda to nie je galéria, je to Art Space. A potom budem mať výstavu v Slovinsku v júni, nejaké hrania behom roka tiež. V máji idem do Japonska, tam budem mať nejaké prednášky a ďalej ešte neviem úplne.